V čase vysokej rastúcej inflácie, v čase vojny, v čase veľkých problémov s covidom a z ďalších je ešte viac ako obyčajne dôležité vynakladať peniaze daňových plátcov efektívne. Dvor auditorov dlhodobo upozorňuje na problémové oblasti rozpočtu, napríklad na kohéznu politiku či spoločnú poľnohospodársku politiku. Dvor auditorov napríklad zistil, že 100 miliard eur vynaložených v roku 2014 až 2020 na boj agrosektora s klimatickou zmenou malo len malý vplyv na objem emisí v poľnohospodárstve. Považujem preto za kľúčové, aby výsledky, ktoré chceme dosiahnuť a spôsoby ich merania, boli jasne určené ešte pred spustením programu. Tiež, aby tie programy a fondy, ktoré nedosahujú výsledky efektívne, dostávali čoraz menej peňazí. Ďakujem pekne za pozornosť.